Volám sa Viktória. Bola som presvedčená, že veci okolo mňa mám pod kontrolou. Že viem rozoznať, čo je skutočnosť a čo je iba zdanie skutočnosti. No už nemám istotu. Všetko môže byť inak. Začalo sa to v jedno ráno na hodine telesnej výchovy. Vicky. Opatrne, čo ak máš niečo zlomené? Nič mi nie je. Máš zranenú hlavu. Au, to bolí. Vicky, volali sme už záchranku, musia ťa vyšetriť. Nie, fakt mi nič nie je. Tu je tvoj mobil. Bože, nový mobil. Keď sa to dozvie mama, tak tú záchranku budem potrebovať určite. Pobytu v nemocnici som sa nevyhla. Bola som tam len chvíľu. Rana nebola hlboká, žiadny otras, ani vnútorné krvácanie. Mama mala slzy v očiach. Rozbitý mobil ju netrápil. Bola rada, že moja hlava dopadla lepšie. Ďalší telefón sa kúpiť nechystala. Obväzovej ozdoby som sa zanedlho zbavila. Nového mobilu sa tak skoro nedočkám. Cítim sa jak vyhostená na pustom ostrove. Vôbec netuším, čo sa na nete deje. Určite tam už musí mať milión správ. Nemyslela som si, že mi bude mobil tak chýbať. Byť bez mobilu, to je taký život. Skús si za našim školským technikom. Ten opraví všetko, čo má displej a nejaké tlačítka. Tento črep nepreberie ani taký nadšenec, ako je náš technik. Ale môžem to skúsiť. Ukážem ti jedno video, fakt zaujímavé. Dobrý deň.
Vypadol vám v škole internet? Nie, som to pre niečo osobné. Toto bol môj mobil. Asi sa s ním nikde nedovoláš. No práve, ale bola by som rada, keby zase fungoval. Bola si s ním v servise? Tuším, čo by mi povedali. A čo tak dať ho mladšej sestre? Určite si rada skladá a rozoberá puzzle. Zmysel pre humor vám síce nechýba, ale mne fakt nie je do smiechu. Mám tam kopec fotiek a nerada by som o ne prišla. A preto som prišla práve za vami, pretože vy ste asi jediný človek v tejto galaxii, kto je schopný ten telefón opraviť, aby zase fungoval. Myslíš? Tak ja to teda skúsim. Veľká vďaka. Viem, že to dokážete opraviť. Bude taký ako predtým. A stroj času, by si z neho nechcela? Počkala som 2 dni. Viem, nie je to veľa, no trpezlivosť nikdy nebola moja silná stránka. Išla som s malou dušičkou. Bála som sa, že mi ho vráti rozsypaný, ako som mu ho dala. No prekvapil ma. Toho čudáka nepoteší nič tak, ako ťažko zvládnutelný technický problém. Nepustí ho, kým ho nevyrieši. Kdesi pozháňal náhradné diely a môjho vreckového kamaráta naozaj dal do poriadku. Fungoval bez problémov. Vlastne, predsa bolo na ňom niečo zvláštne. Musela som to povedať kamarátke Sáre. Prvú hodinu sme písali písomku. Nevedela som sa dočkať prestávky. Koniec prvej vyučovacej hodiny. Včera som rozmýšľal nad bootstrap paradoxom. To je tiež zaujímavá teória. Popiera existenciu strašnosti. Možno ani nie, ak existuje multiverzum. Myslíš, že by sa ti stratili táto výuku vesmíru? Neúplnú vesmír, z ktorého vyšiel. Všetci sa tešili, že som zase online. Včera som poslala aj nejaké fotky a poslednú s obviezanou hlavou. Hlava je v pohode a mobil tiež. Šťastná ako blchač, no? Hej, ale včera sa stalo niečo divné. Niekto mi volal a mal divné reči. Haló? Vicky. Pri telefóne. Vicky. Prosím, kto je tam? Vicky, vráť sa. Kam? Kto volá? Vráť sa, čím skôr, prosím.
Netušíte, kto to mal byť? Nie, niekedy sa mi mobil sám prihlasuje na Instagram alebo na Facebook, ako keby sa snažil komunikovať. Nemohol by mať v tom proste ten technik, ktorý ti ho opravil? Nebol to jeho hlas? Bol to nejaký dievčenský hlas a to bolo na tomto najzvláštnejšie. Divný? No áno, bol dosť divný. Bol to ako keby môj hlas. Ako keby sa so mnou rozprával môj hlas. Ahoj Zlatko, keď pôjdeš zo školy, kúp cestou Olivy. Urobíme si večer pizzu. Dobre, mami. Pizza bola vynikajúca. Občas sa stalo, že sme si s mamou nie celkom rozumeli, ale jej kuchárske umenie a moje chuťové bunky boli vždy v dokonalej harmónii. Včera mi niekto volal a mal dosť reč.